Ľudkovia, dávam tip na skvelý procesor za super cenu. 10 dňami som si objednal procesor AliExpressu Ryzen 5 5500X 3D. Dneska na mňa vybehla ponuka zo Xiaomi Planet, kde sa tento procesor dá objednať z európskeho skladu za 161 €. Ak chceš vedieť, pre koho je určený tento procesor, Xiaomi Planet má na svojich stránkach urobený aj skvelý článok. V skratke je to X3D-čkový 6-jadrový procesor určený na hry s veľkou L3 cache pamäťou až 96 MB. Tento procesor je určený pre staršie AM4 platformy, čiže ak máte na svojej doske nejaký starší procesor, je to perfektná voľba, ako si zvýšiť FPS v hrách. Link na tento článok nájdeš v komentoch, kde sa možno dozvieš, či je tento procesor vhodný aj pre tvoju PC zostavu. Nezabudni like, koment a ideme sa pri ďalšom videu.